V čem vidíte váš přínos pro tuto konferenci? Jaké téma nabízíte posluchačům? Ja som z Bratislavy, zo stavebnej fakulty z katedry technických zariadení budov. Ako som už naznačil, práve tento mesiac si pripomíname 35. rok vzniku tejto katedry a je tu študijný program, ktorý vychováva odborníkov v tejto oblasti. Takže ten prínos vidím v tom, že na Slovensku máme vysokú školu, stavebnú fakultu, študijný odbor, kde sa vychovávajú špecialisti technických zariadení budov. A práve tie tepny, tak ako je v tom názve konferencie, tie tepny sú v zásade inštalácie. To sú v zásade voda, kanál, plyn, elektrika. A ten prínos vidím v tom, že som sa snažil ukázať, akým smerom, akým trendom sa budú v budúcnosti odvíjať nové technológie, ako budú formulované nové požiadavky, ako sa budú používať nové materiály. A toto si myslím si, že by mal byť taký určitý odkaz v rámci tejto konferencie, pretože dneska pod bytovými domami sa skôr chápalo zateplenie, chápalo sa výmena okien. Podľa môjho názoru sa teraz konečne dostávajú na pretras otázky súvisiace práve s týmito inštaláciami, ktorých životnosť býva 20-25 rokov, ktorí môžu spôsobiť či už havarijné stavy, či už ohroziť bezpečnosť a zdravie tých užívateľov. Takže asi takto by som si ja nejak predstavoval ten prínos, ktorý sa tu snažím, reprezentujúc stav poznania technických zariadení budov na Slovensku, tlmočiť aj tu v Českej republike. Už se to částečně zmínil, ale kdybyste mohl vypíchnout, jaký hlavní přínos tato konference pro posluchače? Ja si myslím, a to som dneska viackrát zvýraznil, my na Slovensku sme zaviedli pojem komplexná obnova bytových domov. To, čo som pred chvíľou povedal, že sa v minulosti veľmi úzko chápalo, že obnova bytových domov, to znamená ich len zatepliť a vymeniť okná, to vonkoncom nie je pravda. Tu musia existovať nasledujúce ďalšie kroky. Tým pádom tie ďalšie kroky sú v oblasti buď technických systémov alebo technických zariadení budov. Ich úlohou je buď šetriť energiu, to je povedzme vykurovanie, osvetlenie, príprava teplej vody, alebo zabezpečiť bezpečnú prevádzku, čiže nikto z nás nechce mať problém s elektroinštaláciami, s rozvodmi plynu, ale aj s vodovodom alebo kanalizáciou. Takže to posolstvo je asi v tom, že v súčasnosti má zelenú komplexná obnova. Komplexná znamená rovnakým dielom obnova stavebnej časti, ako aj technických systémov.